To je ono. A zväziem sa. Odrazím sa a preveziem sa. Pekne hop, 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 hop. To je ono. Preveziem na tej lyži. Paráda. Hop. Tak. Čo? To sa... Perfektné, ustojíš to. Do kolenách ešte dopredu, pokrč kolená. Tak, paráda. No a poď a zväz sa. Hop, hop. To je ono. Potlač tú ruku dozadu, tu je to ťažké, no. Potlač ruku dozadu, potlač ruku, to je ono. Toto je ono, perfektné. Potlač to dozadu. Odrazím sa, hop. Z tej nohy, hop, hop. Dobre. To je ono. Perfektné. A skús tú ruku ešte dozadu trošku potiahnuť. Tak, je to ťažké do toho kopca. Ja som to nepustil. Tak. A pekne sa zhupni aj v trupe. Sa musíš predkloniť. Predkloň sa, predkloň. To je ono. Ešte viac sa predkloň. Ešte tak. Ešte viac sa predkloň. To je ono. Toto je ono. Hop. No poď tu, súpaš. Trošku sa... Tak, toto je ono. Úplne pekne to potiahne až dozadu. Krásne. Super, to je ono. Perfektné. Perfektné, to je ono. No, toto je úplne... úplná paráda. Tak, správa, ľava, tak, to je ono. Potiahni to až dozadu pekne, až dozadu. Hop, a odraz sa z tej lyže, hop, hop. Poď, Vierka. Dobre, babi. A potiahni tú ruku dozadu, to je ono. Dozadu to potiahni, hop. To je ono. Perfektne. Vierka, trošku zlom tú ruku v lakti. Poď. Hej. Máš to moc vystreté. A poď. Zaťahni dopredu. Tak. Ešte viac dopredu ruky. To je ono. Paráda. To je ono. Paráda. To je ono. Ideš. Dobre, ustoj to. Ustoj, dopredu sa nahni. Tak, a hore vyskočíš zo stopy a pôjdeš doprava. Vyskočíš, poď. Dobre, nie, poď, vieš čo, poď do stopy, musíš sa naučiť stope. Poď. Lebo Vierka, zvládneš to. Ja vidím, len nevyskočím zo stopy. Ale ja... Toto je pekný úsek na techniku, čiže pekný strieďak. Môžete klasičku tuto si skúsiť. A poďme striedavo. Hop. Tak, to je ono. Pekne sa zväziem na tej lyži. Tak, a môžeš strieďak pekne. Tak.
To je ono, tu ťa to zabrzdí pekne a môžeš spluš. Perfektné. To je ono a môžeš pokračovať doľava. To je ono, tu ťa to zastaví a to je ono. Tak a pekne to spluhuj dole. Zastaví. Tak a pekne pluhom dolu. Poď. Dám ti k tomu ešte teóriu. To je ono, pozri sa. Šupí. To je ono. Ideš. Udržať to v stope, nezlaknúť sa. Tak. No vidíš to, trošku sa aj klepú kolena, ale to je OK. Dobre. Dobre, v stope. Jaj, dobre. Opa, to je ono. A vidíš to. Vadí. Pekne to udrž, takto zbalená. Dobre. To je ono. Dobre, pekne dole. Tak. Všetci sme. Počkaj, David to chcel mať. Áno, tvárte sa. Ahoj. Akurát som to zastavil. Naspäť. Tak ja som druhá.